Ahojte, moje meno je Martina a do vzdelávania som sa práve prihlásila kvôli tomu, pretože som vnímala, že takú silnú túžbu dozvedieť sa o joge niečo viac a hlavne som chcela aj zlepšiť svoju asanovú prax. Zároveň ma lákala aj tá filozofia, o ktorej som chcela vedieť čo najviac. Vzdelávanie mi dalo, okrem toho, že som si rozšírila svoje obzory, tak som sa veľmi zlepšila v cvičení a zároveň som prišla na to, že tá filozofia jogy je omnoho širšia, ako som si myslela a do života môjho, takého aj praktického, mi to dalo omnoho viac pokoja a teda nie len že čo sa týka doma, ale takisto aj v práci. Takže všeobecný prehľad a rozhľad. Vzdelávanie v Akadémii Asana by som určite odporúčala každému, pretože je to vzdelávanie, ktoré je zamerané na taký celostný rozvoj človeka a zároveň mám pocit, že ako učiteľ jogy dokážem ľuďom priniesť okrem fyzických cvičení aj o mnoho viac takých dôležitých alebo významných odkazov a obsahov.